Vážené dámy, vítajte, vážené dámy a páni, vítajte na tlačovej konferencii značky Hyundai. Dovolte mi, aby som úvodné slovo dala nášmu prezidentovi Jozefovi Jungovi. Dobrý deň, vítajte na Hyundai stand. Dobrý deň, vítajte na stánku Hyundai. Our distinguished guests, members of the media, ladies and gentlemen, I would like to welcome you and have a chance to introduce Hyundai's three new models from Korea. Dovolte mi srdečne vás privítať na tejto tlačovej konferencii a predstavím vám tri nové modely, ktoré pochádzajú z Koreji. They are all new Elantra and Facelift Grand Santa Fe and Hyundai's first hybrid and electric car unique model, IONIQ. Takže po našej lavici vidíte úplne novú generáciu modelu Hyundai Elantra. Za ním vzadu sa nachádza Grand Santa Fe, ktorý dostal facelift a dneska slaví svoju európsku premiéru. A po mojej pravej strane uvidíte jedinečne a prvý model značky Hyundai, ktorý má hybridný pohon a elektrický pohon a je to Hyundai IONIQ. Please take time with these models and feel the model premium. Nech sa páči, môžete s tým našimi modelmi stráviť pár minút a spoznať ich a zistiť a cítiť model premium. And you will have a chance to see the beautiful candidates for 2016 the Slovensko here very soon. Takisto môžete uvidieť aj veľmi krásne kandidátky na titul Miss Slovensko 2016. Please take guess who will be the winner. The winner will receive Tucson as a prize. Môžete tipovať, ktorá bude víťazka a tá šťastná si potom domov odniesie Hyundai Tucson. Thank you for visiting Hyundai stand. Ďakujeme za návštevu nášho stánku. Please enjoy the motor show and do not forget to have a chance to drive have a test drive with the Hyundai cars. Užite si tohto ročný autosalón a nezabudnite, že môžete vonku otestovať aj naše modely na testovacích jazdách. Now I'll hand over my microphone to Mr. Baumgartner. He will explain more about Hyundai product. Ďakujeme. A teraz odovzdám slovo nášmu generálnemu riaditeľovi Robertovi Baumgartnerovi, ktorý vysvetlí viacej o našich nových modeloch. Ďakujeme. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. Väčšina z vás pozná Hyundai ako štvrtú najväčšiu značku na svete. Ja keď som do spoločnosti Hyundai nastúpil a dostal som príležitosť riadiť ju minulý rok, tak mi moji kolegovia povedali, že Hyundai pochopíš až vtedy, keď navštíviš Koreu. Mne sa to v novembri podarilo a už plne chápem, čo tým mysleli. Hyundai nie je len výrobca vozidiel. Pre mňa bolo úžasné vidieť, ako sa vyrába oceľ. Železnú rudu pre tú oceľ dovážali lode Hyundai. Hyundai vyrába autobusy, nákladné auta, vyrába rýchlovlaky, výrobné systémy, roboty, elektroniku, logistiku, médiá. Obrovská, obrovská skupina. Mal som príležitosť vidieť vývojové centrum v Namyangu, kde spoločnosť Hyundai vyvíja všetky svoje budúce modely. Boli tam dvaja ľudia, ktorí stáli pri ceste a ich úlohou bolo zastavovať ten nekonečný prúd prototypov z jednej a z druhej strany, aby cez tú cestu mohli prejsť obyčajní ľudia a bolo to fascinujúce vidieť. A v tomto mesiaci skupina Hyundai dodá svojim zákazníkom 100 miliónte vozidlo. Je veľmi pravdepodobné, že tým 100 miliónným vozidlom bude práve nový Hyundai Grand Santa Fe, ktorý má dnes práve v Bratislave svoju európsku premiéru. A vývojári sklbili terénny talent Santa Fe, nadrozmerný obrovský priestor luxusného SUVčka a k tomu pridali balík bezpečnostnej výbavy a nových systémov. A to znamená, rodina, ktorá má 5 detí, alebo 4 bicykle, alebo dvojokánoji, do tohto 7-miestného SUVčka v pohode zvládne naložiť všetko a bezpečne dojsť na cieľovú adresu. Hyundai Grand Santa Fe sa začína predávať práve dnes a ponúkame len jeden model, tak ako je dobrým zvykom Hyundai plne vybavený v cene od 47 990 eur.
Hyundai Motor Group plánuje do roku 2020, to znamená za 4 roky, predávať 26 vozidiel s alternatívnymi pohonmi. A prvým príkladom a prvým modelom Hyundaiu v tejto oblasti je Hyundai Ioniq, prvý hybrid, jedinečné auto a prvé vozidlo svojho druhu na svete, kde v jednom kabáte a v jednej karosérii sa skrývajú tri druhy elektrifikovaných alternatívnych pohonov. Na jeseň tohto roku začneme Hyundai Ioniq ponúkať v našich showroomoch vo verzii hybrid a v zapätí na to elektromobil a začiatkom roku 2017 to bude plug-in hybrid. Vozidlo na rozdiel od iných konvenčných riešení je vybavené dvojspolkovou prevodovkou. Mal som príležitosť riadiť toto auto práve v Damiangu a predtým počas tých dlhých prezentácií nám hovorili, že toto vozidlo bude fun to drive, bude s ním zábavné jazdiť. Pochopil som pri tom, ako tá prevodovka pracovala, že to tak naozaj bude. Ten výkon, ten záber toho elektromotora, to zrýchlenie je okamžite vďaka tej dvojspojkovej prevodovke a je to vážny kandidát na moje služobné auto. To bola druhá novinka. Tretia novinka. Hyundai Elantra. Vie niekto z vás, koľko Hyundai Elantier sa doteraz v 5 generáciách vyrobilo a predalo zákazníkom? Vlado, 11 miliónov, viac ako 11 miliónov modelov značky Elantra jazdí po svete. Čo to znamená 11 miliónov? Je asi 10 vozidiel, ktorých sa predalo takýto veľký počet. A keď si zoberieme, že to vozidlo sa vyrába už 26 rokov, tak počas celých 26 rokov, každý jeden deň, každú hodinu, v každom tom dni sa zákazníkom dodalo 45 vozidiel Hyundai Elantra. Hyundai Elantra v 6. generácii narastol. Narastol vo všetkých smeroch. Pre mňa najpríjemnejšie zistenie bolo nárast šírky interiéru. Toto vozidlo dnes, okrem všetkých bezpečnostných prvkov, ponúka nadpriemerný priestor a ten priestor je pre mňa osobne na úrovni vozidiel strednej kategórie. Hyundai Elantra pre mňa osobne spolu s Hyundaiom Tucsonom asi najjasnejšie reprezentujú to, o čom Hyundai hovorí, modern premium. Túto tlačovú konferenciu streamujeme aj na Facebook. Hyundai je technologicky vyspelá spoločnosť a sme vyspeli aj v technológiách komunikačných cez tento maličký strieborný telefón. Dostali sme množstvo otázok od našich priaznivcov. Na všetky teraz nedokážeme odpovedať. Ja som si vybral jednu, ktorú nám napísal Jozef Kotlár a pýtal sa na návrat veľkých sedanov. Mnohí viete, že v Amerike napríklad Hyundai má širokú ponuku veľkých vozidiel. Ako to bude v Európe? Tu vzadu vidíte súčasného reprezentanta luxusnej rady sedanov Genesis. Ako mnohí viete, Genesis bude samostatná značka, prémiová značka vozidiel. Hyundai to v tejto oblasti myslí veľmi vážne. Toto bude najväčší sedan, ktorý bude Hyundai v Európe ponúkať. Myslím, že budúci rok už sa budeme baviť aj o ďalších nových modeloch v rámci prémiovej značky Genesis. Ale to, čo v Európe fičí a po čom sú zákazníci dnes hladní a tu som inám myslím zo showroomov, že ich skoro nestíhame dovážať, sú SUVčka a crossovery a zaznamenávame veľký záujem práve aj tam od toho oranžového pešáka, čo je i20 Active. Pozajstní fanúšikovia aut čakali na autosalón. Nám už predajcovia hovorili, že celý tento týždeň už je ten pohyb na showroomoch taký slabší a všetci čakajú na autosalón, lebo chcú vidieť, čo úžasné na autosalóne sa objaví. Pozajstní fanúšikovia futbalu čakajú na majstrovstvá Európy. Ja mám dobré správy pre obidvoch. A tá prvá je, že každý z fanúšikov, ktorý absolvuje testovaciu jazdu na vozidlách Hyundai od teraz, až do konania majstrovstiev sveta, má možnosť vyhrať VIP zájazd na majstrovstvá Európy do Francúzska a šancu získať niektorý z 20 lístkov na zápasy slovenskej reprezentácie. A tí fanúšikovia autosalónu, ktorí sem prišli, aby si pozreli a našli atraktívne ponuky, dostáva sa do predaja akčná séria našich modelov i10, i20 a i30 s názvom GO. Ako býva dobrým zvykom Hyundai už niekoľko rokov, s bohatou výbavou, s troma benefitmi a s 5-ročnou zárukou bez obmedzenia počtu kilometrov.
Na Slovensku dnes patrí Hyundai do top trojky najpredávanejších značiek a nie je to náhoda. A je to výsledok dlhoročnej práce všetkých, ktorí s tou značkou Hyundai žijú už veľa rokov. Ja by som sa chcel na tomto mieste, ak dovolíte, poďakovať zákazníkom, ktorí nám dávajú dôveru už dlhé roky, vám, novinárom, za priazeň, ktorou nás zahrňate a naše vozidlá, predovšetkým, a fabrike a nášmu prezidentovi za podporu, ktorú dostávame. Slovensko je vnímané v rámci Európy ako naozaj skvelý trh s výborným výsledkom. Máme druhý najväčší trhový podiel zo všetkých trhov v Európe. Rád by som sa na tomto mieste poďakoval aj svojim kolegom, ktorí do tej roboty dávajú srdce, to naše ľudské, lebo tie srdcia v našich autách sú vyrábané na Slovensku. A tiež by som sa chcel poďakovať našim partnerom, dealerom, ktorí tej značke veria už dlhé, dlhé roky a robia dobré a poctivo. Za to im patrí veľká vďaka. Našou ambíciou stále zostáva ponúkať ozajstné hodnoty a benefity a k tomu špičkové služby. To ako značka, ktorá je v top 3, musíme. A poďme do finále a v tom finále spojme to, čo vravela kolegyňa Marcela a náš pán prezident. Spojme krásne ženy a krásne autá. Hyundai je už tretí rok partnerom súťaže Miss Slovensko a tento rok držiteľka koruny krásy pre najkrajšiu Slovenku si odvezie krásny nový Tucson. Tucson, ktorý prekvapil všetkých, možno aj nás. Do dnešného dňa sa pre Tucson na Slovensku rozhodlo skoro 1500 zákazníkov a záujem o toto vozidlo pokračuje. Jedno z mála aut, musím povedať, kedy v komentároch pod vašimi článkami sa takmer neobjavoval negatívny komentár k tomu, ako to dizajneri tento raz trafili, lebo netrafili. Dizajn tohto vozidla vznikol v našej európskej centrále a obdiv tým ľuďom, ako to dokázali krásne nakresliť. A dovolte mi preto, aby som pozval na pódium finalistky Miss Slovensko a kým ich našpelujeme na fotoseancu. Ja by som ešte chcel veľmi pekne poďakovať týmu našich ľudí, ktorí sa postarali o to, aby prezentácia značky Hyundai na Bratislavskom autosalóne vyzerala takto nádherne. Mnohí z vás viete, aký je to kopec roboty za tým a patrím naša vďaka, takže ďakujem všetkým a pekný deň. Ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť. Teraz máte príležitosť spraviť si fotografie finalistiek Miss Slovensko, ktoré sa následne presunú za chvíľu k modelu Hyundai Tucson, ktorý jedna z týchto 13 dievčat vyhrá. Ďakujem vám za vašu pozornosť a týmto ukončujeme našu tlačovú konferenciu. Pekný deň vám prajem ešte.